Vítajte pri sledovaní magazínu pre Petržalčanov. Mestská časť získala z kraja dotáciu 4500 eur na rozvoj cestovného ruchu. Pomôže jej skvalitniť služby v okolí jazera Draždiak. Novinky predstaví už počas tejto letnej sezóny. V centrálnej časti Nobelovho námestia pribudli dve kvetinové pyramídy, ktoré zdobí vyše 300 kvetov pelargónie. Ide o aktivitu zo strany mestskej časti Petržalka, ktorá má upozorniť na potenciál využitia samotného námestia a povzbudiť miestnych obyvateľov na zapojenie sa do participačného procesu. S kamerou sme sa boli pozrieť na novom petangovom ihrisku, ktoré pribudlo na Vyšehradskej ulici. A v ďalšej reportáži vám ukážeme, čo obnáša klíčkovanie, ktoré zaujalo aj deti zo základnej školy Anatolia Karpova. V Petržalke pribudlo ďalšie petangové ihrisko v blízkosti denného centra Vyšehradská, kde aktívne trávia čas najmä seniori. V Petržalke pribudlo nové petangové ihrisko, ktoré slávnostne sprístupnil starosta Petržalky Jan Hrčka a poslanci miestneho zastupiteľstva Lídia Ovečková a Jozef Fischer. Je to momentálne veľmi obľúbená činnosť, aj keď to teda nemá nejakú veľkú históriu na Slovensku. Skôr také guličky, kedysi mali, keď ja som bol malý, tak sme hrávali, že sa nám proste guličky a bolo to trošičku podobné, ale iba trošičku. Áno, petangové ihrisko je napríklad na Tyršovom nábreží, je veľmi obľúbené, frekventované. A tu, keďže seniori častokrát chodia na petangové ihrisko na Rančiku a občas, keď tam nie je voľno, tak mávali s tým problémy, tak jedna z vecí, ktorú sme sa ich pýtali, že čo by chceli, povedali, že chceli petangové ihrisko, tak sa dalo jedno aj teraz v spolupráci s poslancami urobiť a vyzerá, že budú chcieť ďalšie, tak, ale samozrejme bude to slúžiť všetkým. A myslím si, že naozaj v tejto oblasti, kde je jama, kde sú detské ihriska, kde naozaj, keď sa pozriete, je tu veľký potenciál ľudí, ktorí si sem prídu zahrať, takže som presvedčený, že padne na úrodnú pôdu a určite sa ich uživí aj viacero v Petržalke ako jedno. Ihrisko vyrástlo v blízkosti denného centra Vyšehradská a vzniklo vďaka podpore samosprávy a dobrovoľníkov. My sme sa už bavili vlastne s vedúcou tohto denného centra na Vyšehradskej, kde sa vlastne stretávajú dôchodcovia z blízkeho a ďalekého okolia a vlastne z toho rozhovoru vzniklo to, že by veľmi radi mali nejaké takéto petangové ihrisko, keďže veľmi radi hrajú nielen petang, ale aj teda ping-pong. Ten ping-pong už majú zabezpečený v podstate, či už tu v okolí, alebo aj v Dekaluky. No a takéto petangové ihrisko im tu chýbalo, takže to sme vlastne sa tak nejak zhodli, že to by bola vlastne cesta vlastne ako priniesť ďalšie ich vyžitie a ďalšie miesto, kde by sa mohli stretávať na vonkajšom priestranstve, že nemusia vlastne sedieť vnútri v tom dennom centre, ale môžu si takto výjsť von a podebatovať. Podľa mojich informácií by sa mali ešte pribudnúť nejaké ďalšie lavičky. Aktuálne sú osadené zatiaľ len dve lavičky, ale vidíme, že je tu viacej členov, ktorí by radi teda sa tu stretávali, takže tých lavičiek by malo ešte pribudnúť. A plus teda samozrejme ešte pribudne aj informačná tabuľa s pravidlami a možno ešte k tomu bude pripojená nejaká tabuľa čistá na zaznamenávanie výsledkov. Oslovili nás aj ďalší seniori, čiže určite ešte nejaké petangové ihriska po Petržalke vzniknú, ale skôr takéto menšie, lokálne, nie také veľké, ako je na Tyršovom nábreží. Petang je hra, ktorá pochádza z južného Francúzska. Hrá sa na neupravenom teréne s ťažkými kovovými guľami a terčom je malá drevená gulička. Podstatou hry je hodiť ťažké kovové gule čo najbližšie k malej drevenej guličke. Pravidlá sú také, že no v prvom rade musím mať tenisky, nesmie byť v sandáloch, lebo to je aj tie kamienky všetko, mobily mimo. Potom hra sa vždy troma gulami, keď hrajú sol po jednom, keď sú dvaja tiež, ale keď hrajú traja, musia mať po dve iba gule, lebo najviac môže byť 6 guli na tú jednu partiu. No a hádže sa košoň, kto hodí košoň, musí ho označiť. Po označení košoňu hádže ten, kto košoň hodil, alebo ten z toho, čo sú v partie. A potom je protihráč ide a už je to tak, že kto má najskôr hodia jedný, potom druhý a kto je najbližšie, najďalej ten ide, vždy ide ten. Niekedy si vyhádžete všetky gule a ten potom má šťastie. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková.
Mestská časť získala z kraja dotáciu 4500 eur na rozvoj cestovného ruchu. Pomôže jej opäť skvalitniť služby v okolí jazera Draždiak. Novinky predstaví už počas tejto letnej sezóny. Z prieskumu Bratislavského samosprávneho kraja zameraného na kvalitu života a verejných služieb občanov v oblasti voľného času vyplynulo, že k najobľúbenejším miestam celého regiónu patrí aj Veľký Draždiak. Už minulé leto tak pribudlo na Draždiaku 21 smetných košov a k dispozícii boli aj bezplatné verejné toalety. Tento rok sa Petržalka aj vďaka spolupráci s Bratislavským krajom pokúsi úroveň občianskej vybavenosti v tejto lokalite posunúť o ďalší level vyššie. Nové koše na triedený odpad, obyčajné aj servisné cyklostojany a kabinky na prezliekanie vybuduje Petržalka v okolí severného a východného brehu na pozemkoch, ktoré spravuje. V centrálnej časti Nobelovho námestia pribudli dve kvetinové pyramídy, ktoré zdobí vyše 300 červených, fialových a rúžových kvetov pelargónie. Ide o aktivitu zo strany mestskej časti Bratislava Petržalka, ktorá má upozorniť na potenciál využitia samotného námestia a povzbudiť miestnych obyvateľov na zapojenie sa do participačného procesu. Petržalčania sa od marca tohto roku môžu zapojiť do online dotazníka, ktorého cieľom je zistiť názory a pohľady ľudí, ktorí každodenne fungujú v priestore Nobelovho námestia. Samotná participácia bude prebiehať do konca leta 2021 a záujemcovia sa do neho môžu zapojiť prostredníctvom webovej stránky www.nobelovonamestie.sk. V letných mesiacoch je naplánovaný workshop s odborníkmi z viacerých oblastí, s ktorými bude možnosť diskutovať o budúcnosti námestia. Deti zo základnej školy Anatolia Karpova v Petržalke majú možnosť učiť sa vonku na školskom ihrisku, kde si vybudovali učebňu z paliet. My sme sa boli pozrieť na prednáške o klíčkovaní. Na základnej škole Anatolia Karpova majú žiaci možnosť vyučovania aj vonku. Škola im v rámci rôznych projektov pripravuje zároveň rôzne prednášky o zdravom stravovaní. Na tej poslednej sa deti dozvedeli zaujímavosti o klíčkovaní. Je to akcia, ktorá je v rámci projektu Hravo zdravo a zdravý život detí, ktorú organizujeme už dlhodobo na tejto škole, ale aj na iných školách v Petržalke. Robíme tieto aktivity v rámci zdravej výživy, ale aj environmentálnej výchovy, čiže o životnom prostredí pravidelne tuto na tejto škole. Je pravda, že teraz v tom období tej korony museli sme trošku pozastaviť všetku tú činnosť, ale teraz je to také počasie akurát, tak sme to urobili vonku. Pripravujeme na tejto škole osadenie takých cvičebných prvkov exteriérových v tomto areáli, kde budú deti môcť cvičiť kedykoľvek, cez prestávku, po obede, do obeda, ráno, hocikedy, ale aj tí ľudia, ktorí tu v okolí bývajú. Deti sa na návrat do školy tešili aj práve preto, že vyučovanie neprebieha vždy v triede a vedia sa naučiť veci nielen teoreticky, ale aj prakticky. Naozaj celý čas, čo sme sa vrátili do školy od toho apríla, od konca apríla, tak venujeme všetok časť výuke vonku. Na jednotlivých miestach sa navzájom doplňame takto. Naozaj ten návrat do škôl bol pre nich úplne perfektný, lebo sa potešili, že môžu jednak sa socializovať v týchto priestoroch, jednak môžu byť v prírode, na čerstvom vzduchu, môžu sa rozprávať, môžu sa venovať úplne iným témam a ináč sa učí. Nie z kníh, nie teoreticky, ale skôr prakticky. Takže myslím, že to deti veľmi oslovilo. Autorka knihy Klíčkovanie Viera Múdra zároveň knihu aj pokrstila. Samozrejme, práve klíčkami. Ešte raz ďakujem Vierke Múdrej, že túto knihu napísala a vydala a že prišla do tejto školy porozprávať deťom niečo o klíčkovaní a teda o zdravej výžive. Pokrstíme túto knihu semienkami, ktoré síce nie sú vyklíčené, ale je to ovoz a padnú na zem, tak snáď z nich niečo bude. Vyklíčia v zemi. Knižka je rozdelená do dvoch častí. Prvú časť som nazvala Malý sprievodca veľkými premenami, ktoré sa venujem hlavne tým klíčecím technikám a benefitom a rizikám klíčkovania a proste také skôr všeobecnej teoretickej časti. A druhá časť pod názvom Receptár s klíčkou, túto časť tvorí 60 receptov, v každom sú klíčky použité. V 59 sú klíčky použité, v jednom nie, ale tento recept je potrebný ako základ do pri tvorbe tých ďalších jedál. Čo sa týka benefitov klíčkov, ja ich spomínam v knihe len okrajovo, pretože každý ten jeden klíčok si nesie
sniesie zásobáreň mikro-makronutrientov z toho semienka a v podstate on ich obsahuje identické ako jeho dospelá rastlinka zelenina, ale vo zvýšenej miere, pretože nakličovaním tento obsah mikro- a makronutrientov narastá. Čo všetko to kličkovanie obnáša? Čo k tomu človek potrebuje? Viete, čo je to veľmi jednoduché. V podstate potrebuje len nejakú nádobu, v ktorej kličiť bude. V prípade napríklad kličenia v pohári sieťku a gumičku. To sú väčšinou také materiály, ktoré doma bežne máme. Sieťku môžeme zamedniť napríklad za starú záclonu. Niektoré druhy, ktoré sadíme do podkladu, napríklad do mokrej vaty, a to sú väčšinou semienka, ktoré vypúšťajú taký gelovitý povlak, ako žerucha, rukola, čia semienka alebo ľan, tak na tie potrebujeme nejakú obyčajnú tácku, vaničku z hociakých potravín, plastový tanierik, proste čokoľvek, vatu, vodu a semienka. Klíčenie má veľmi veľa výhod a je dostupné pre každého. Klíčky sú navyše ľahko pestovateľné v každom ročnom období. Pre televíziu Bratislava, Dominika Macková. Relácia Petržalských 13 je na konci. Všetky aktuálne informácie o Petržalke nájdete na petržalskom webe alebo facebookovej stránke. Novinky z najväčšej mestskej časti vám prinesieme opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.